Vážení študenti gymnázia Poštova, voľby do školského parlamentu sú už za rohom a preto je dôležité sa rozhodnúť s rozumom. Dnes tu mám dvoch veľmi silných kandidátov, ktorí tu prijali pozvanie. Prvým kandidátom je človek, ktorý skúsenosti s chodom parlamentu na Poštove má. Ako prvák minulý rok získal 173 hlasov, čo znamenalo, že bol najúspešnejší z prvého ročníka. Celkovo v voľbách skončil tretí. Pomáhal na rôznych školských akciách či pri ich organizovaní. Na základnej škole Hroncova kandidoval, avšak neúspešne, na post predsedu školy, kde skončil druhý. Jeho kampaň nesie názov Všetky problémy vždy vyrieším. Reč je o Michalovi Markovi z triedy 2C. Ďakujem pekne za pozvanie. Michalovým súperom dnes je Lukáš Koťan z 2B. Nová tvár, ktorá v školskom parlamente na Poštove ešte nebola, avšak má bohaté skúsenosti zo základnej školy, kde v parlamente bola 4 roky. Verí a chce, aby školský parlament mal ten správny vibe. Kritizoval Michalovú kampaň slovami: Ja nie som Michal Marko, ja sa tam chcem dostať inak. Čo značne vyplýva aj z jeho typu kampane, ktorý je diametrálne odlišný od tej superovej. Zapájal sa a pomáhal budúcim prvákom zoznámiť sa v skupinách na Instagrame, či pomáhal aj organizovať ich stretnutia. Ďakujem. Tak páni, úvod máme za sebou, teraz by som vás poprosil o krátky 60-sekundový príhovor. Lukáš, môžeš začať. Dobre, ďakujem. Takže, ahojte, volám sa Lukáš Koťan, som z triedy 2B a kandidát do školského parlamentu. Chcem sa podielať na všetkých školských aktivitách, ktoré spájajú našu školu a robia ju ešte lepším miestom. Chcem, aby sa zlepšila komunikácia medzi žiakmi a vedením školy, čož by prinieslo benefity nám aj vedeniu školy. Čiže preto voľte Lukáša Koťana, voľte zelenú. Dobre, podávam mikrofón môjmu protikandidátovi Michalovi Parkovi. Ďakujem za toto pomenovanie. Nemáš zač. Pán Koťan, prestaňte mi skákať do reči, akože... Ale kľud, kľud, toto je môj čas, halo. Vy ste svojich 60 sekúnd mali. Vy ste svojich 60 sekúnd mali. Dobre, ticho, prosím vás. Ježišmária. Ahojte, volám sa Michal Marko a som z 2C triedy a chcem, aby ste sa všetci na tejto škole mali dobre. Je jedno, z akej ste triedy, etnicity, náboženstva alebo národnosti. A vedzte, že všetky sľuby, ktoré splním, tak aj dodržím. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za krátky príhovor, určite si o vás diváci spravia vlastný názor. Poďme sa presunúť na ďalšiu rubriku a tým sú dlhé otázky. Prvá otázka znie: Myslíte si, že komunikácia školského parlamentu je dostatočná, respektíve, či sú žiaci dostatočne informovaní o plánovaných akciách či podujatiach? Poprosím odpovedať celou vetou, nie jedným slovom. Takže ďakujem, pán komentátor, aký som vám trošku zamotal jazyček, to nevadí. Myslím si, že komunikácia školského parlamentu je v celku dobrá, no vždy sa dá niečo zlepšiť. Nie všetci žiaci majú rovnaký prehľad o akciách, ktoré sa budú diať, a takže by som pokračoval v trende tak oboznamovaním školských akcií na sociálnych sieťach školy, čo je moderné, každý žiak má k tomu prístup, no skoro každý, a nikto nemá s tým problém, takže to je všetko. Ďakujem. Tiež si myslím, že komunikácia je celkom dobrá, a hlavne na tom Instagrame Gimpos, ale aj cez EduPage alebo nejakú webovú stránku, ale navrhoval by som možno spravenie akože vlastného Instagramu školského parlamentu pre jeho reprezentáciu medzi inými školami. Plus by sa tam mohli dávať nejaké ankety alebo nejaký formulár na to, aby žiaci mohli vyjadriť svoj názor v priebehu roku, čo by chceli zmeniť na škole alebo podobne. Ďakujem pekne. Presúvame sa na ďalšiu otázku. Ktoré školské akcie by ste chceli, aby sa na Poštove konali? Tak bolo by super, keby sa konalo viac športových dní, pretože tieto dni zoceľujú kolektív a posilňujú kolektívny duch, ale avšak chápem, že to niekedy nie je možné kvôli nabitému rozvrhu, ktorý na našej škole je, no ja navrhujem, aby sa to konalo viac za pol rok. Ďakujem. No určite by som zanechal také akcie ako imatrikulácia alebo ples, a taktiež by som chcel, aby sa tu konalo viacej športových akcií, čo tiež nie je bohužiaľ možné. Už som sa aj minulý rok pýtal na noc v škole, ktorá bohužiaľ ale nie je možná, ale chcel by som to skúsiť znovu, či náhodou vedenie školy nezmení názor, pretože čo by som pre vás nespravil.
No a viacej teda tých športových aktivít a to je tak všetko. Ďakujem pekne za slovo. Tak určite súhlasím s vami, že noc v škole na Poštove je veľmi zaujímavá ponuka a je veľká škoda, že sa to nedá zorganizovať. Presúvame sa na ďalšiu otázku. Ste spokojní s počtom žiakov, ktorí sa zapájajú do mimoškolských aktivít na Poštovej? Tak myslím si, že počet žiakov, ktorí sa zapájajú do mimoškolských aktivít je celku slušný, ale vždy by to mohlo byť viac. Niektorí žiaci avšak to není proste možné. Nemôžu sa dopraviť skôr na tú akciu a začať ju pripravovať, no sú žiaci, ktorí by toho boli schopní, ale sa im len nechce. Ja by som sa zameral na oslovenie tých, ktorí môžu a sú zároveň aj ochotní, ale školské akcie sú na vysokej úrovni aj bez toho, aby sa zapájal do ich organizácie viac žiakov. Tak k mimoškolským aktivitám, akože krúžky myslím, tak tam by som len povedal žiakom, že je to sranda, mali by ste to vyskúšať a nič viacej preto nemôžem spraviť. No a také mimoškolské aktivity ako napríklad pomáhanie na Medzinárodnom maratóne mieru, tak k tomu vám môžem povedať len, že komu sa chce, je to tiež sranda, pomáhal som tam, aj keď iba na chvíľku, keďže som behal, ale aj tu na pán Kotian tam pomáhal a myslím si, že obidvaja môžeme povedať, že tam bola dosť sranda, obidvaja sme si to užili a takže týmto pozývam ostatných akože žiakov. Sú tam aj isté benefity, dostali sme tričko, mohli sme zjesť koľko banánov, toľko chceme a pili sme jonťaky. Aj sojových rezov. Sojových sukov. Ďakujeme a poďme na ďalšiu otázku. Ja tiež veľmi pekne ďakujem za odpovede, ale ešte si dovolím jednu doplňujúcu otázku. Akým spôsobom by ste motivovali žiakov, ktorí majú možnosť pomáhať ako dobrovoľníci, ale nechcú? Tak ja by som im povedal, že je to tá sranda organizovať to a má to aj svoje výhody, ako napríklad, keď na niektoré akcie idete skôr, tak neviem, ako to bolo v parlamente, ale napríklad za imatrikuláciu si nemuseli platiť. No, iba za jedlo. No, a to je proste super motivácia pre tých žiakov, avšak neviem, či je to možné aj pre nich takto urobiť. Ďakujem. No, určite by som akože odporúčal tam ísť, pretože napríklad na takom medzinárodnom maratóne mieru pani zástupkyňa Komiatiová na druhý deň neskúšala tých, čo tam boli. Bohužiaľ sa to nedá zabezpečiť u všetkých učiteľov, ale myslím si, že na tom by sa dalo nejak zapracovať, takže má to svoje výhody. Všimnú si vás, môžete sa tam akože spoznať s nejakými novými ľuďmi medzi triedami, medzi ročníkmi a tak celkovo spraviť si zážitky. Ešte chcete niečo dodať? Nie, ďakujem. Poďme na ďalšiu otázku. Ďakujem pekne. Presúvame sa na ďalšiu otázku a táto si myslím, že veľmi zaujímavá. Akým spôsobom by ste zastupovali názor všetkých žiakov a nielen vašich známych, s ktorými ste v kontakte v triedách či na chodbách? Takže ja osobne by som počúval všetkých žiakov a nielen kamarátov. Dôležité je správať sa objektívne a vytvoriť priestor, kde sa môže každý vyjadriť. Len tak bude zastúpenie v parlamente férovou vecou. Súhlasím s Lukášom Kotianom a ako som už spomínal, ten Instagram, buď Gimpos alebo nejaký nový Gimpos parlament alebo niečo také, tak tam nejaké ankety alebo nejaké ich chodiť do tried a proste sa ich pýtať, ale týmto pozývam všetkých žiakov, že ak ma stretnú niekde na chodbe a majú nejaký dotaz, tak nech mi to proste povedia a ja budem rád za to a to je všetko. Ďakujem pekne. Pán Michal Marko, som trošku nespokojný s tým, jak kuse opakujete moju odpoveď inými slovami. Čo mi k tomu poviete? Tak zhodujeme sa o veľa veciach asi. Je to tak, nič k tomu by som iné nepovedal. No neviem. Ďakujeme za veľmi dôležitú vsúku. Dobre pani, ukľudníme sa. A ideme na ďalšiu otázku. Pán Marko, poprosím vás, venujte sa vašim divákom a vašim potenciálnym voličom, dobre? Oni na vás veľmi sú zvedaví. Ďalšia otázka. Vieme o vás, pán Marko, že ste športovec, tak táto možno je pre vás taká k srdcu. Podporili by ste viac športové udalosti v rámci našej školy, alebo by ste skôr zamerali aktivity na rozvíjanie vzťahov v triedách? Prečo? A môžete si vybrať len jednu možnosť.
Pán Kotian, keďže ste tu mali sťažnosť, že opakujem vaše odpovede, tak kľudne začnem prvý. Dobre, dávam vám tú príležitosť, aj tak budete opakovať po mne, lebo tu máte prečítať. Jasné, ďakujem. Tak áno, je pravda, som športovec a chcel by som viacej realizovať tie športové aktivity. A pán Koťan, prestanete si spievať, prosím. Ďakujem. Lenže neviem, aký je záujem o tieto športové akcie, keďže napríklad športový deň poštovákov bol problém tam nájsť do niektorých disciplín nejaké zastúpenie, ale určite si myslím, že futbal majú radi všetci, basketbal, nejaký turnaj medzi triedami, florbal a aj tie akože atletické disciplíny, akože nejaký beh alebo tak. Čiže viacej ten šport skôr. Nech sa páči. Ďakujem, táto otázka ma dosť zarazila, pretože vybrať si je strašne ťažké, pretože aj tie športové aktivity, aj tie spoločenské aktivity majú svoje výhody aj nevýhody a to sú, že šport nie je pre každého. Sú na poštve aj ľudia, ktorí nemajú radi šport, preto môjim návrhom je nejak to spojiť dokopy, dať priestor aj spoločenským alebo tým na rozvíjanie vzťahov, aj športovým, možno aj v jeden deň. Že polka, ktorí by išli by športovať, ako spomínané myšom tie športy, florbal, futbal, basketbal a druhá polka by si išla zahrať šach alebo išli robiť nejaké duševné... Šach je šport, chcel by som dodať. Áno, alebo išli by si proste tie aktivity spoločenské na rozvíjanie vzťahov v triedách a to je môjim návrhom, ktorého sa budem držať a budem ho aj podporovať. Ďakujem. Teraz stolím takú veľmi, by som povedal, na telo otázku na pána Marka a to je tá, ako vnímate názory ostatných žiakov na vás. Môžem zisto to povedať, že vaši podporovatelia vás všetci vnímajú ako vtipného človeka, ako človeka, ktorý rád športuje, ako človeka, ktorý vie byť veľmi kreatívny a zároveň má aj logické myslenie. Avšak nájde sa na vás aj tvrdá kritika. Kritika, ktorá vás kritizuje hlavne z toho, že ste nezodpovední a údajne ste v školskom parlamente nespravili nič. Sú žiaci, ktorí vašu kampaň vnímajú ako kampaň bez nejakej myšlienky a kampaň, ktorá je vzniknutá len na to, aby teda zhazovala vášho protikandidáta, pána Kotiana. Ako vy chcete tieto myšlienky buď im vyvrátiť a teda ich presvedčiť, aby volili práve vás, alebo akú myšlienku im chcete odovzdať? Akože to, že je moja kampaň postavená iba na tom, že zhadzujem svojho protikandidáta pána Kotiana, nie je pravda, pretože môj hlavný plagát Michal Marko potrebuje práve tvoj hlas. Nevidím tam nikde niečo, čo by akože povedalo niečo zlé na pána Kotiana. Áno, je pravda, vydal som video, kde som si robil srandu z toho, ale to patrí, myslím si, že to patrí do politiky a nedá sa tomu vyhnúť. Je to dobrá otázka, čo ste toto povedali. Ja si myslím, že som zodpovedný, pretože napríklad som predseda našej triedy a akože riadím nejaké financie a tak, keď sa niečo zbiera a nikdy nebol problém, že by niečo chýbalo alebo nejaký taký podobný problém, takže viem riadiť. To, že som nič nespravil v parlamente, tiež nie je pravda, pretože napríklad na IMATke som pomáhal organizovať a iné nejaké športové akcie. Jasné, nemám až toľko času, možno ako pán Kotian, pretože sa venujem športu, takže nemôžem byť vždy všade, ale pokiaľ mám čas, tak určite neodmietnem nejakú pomoc v našej škole v parlamente. Takže moja doplňujúca otázka je, máte vrátane mňa 7 protikandidátov. Prečo ste v kampani apelovali len na moje meno a nie na mena ostatných protikandidátov? To ešte príde, pán Kotian, to ešte príde. A tiež som chcel nejaký akože môj názor na pána moderátora. Nie je toto príliš subjektívna otázka, keďže v podstate útočíte len na mňa a predpokladám, že teraz príde niečo aj nejaká otázka na telo aj na pána Kotiana. Som na ňu pripravený. Mali ste pravdu, pán Marko, mám tu aj takú istú otázku pre Lukáša. A to je teda,
vy sa považujete za teda novú silu v školskom parlamente. Vaši podporovatelia chcú zmenu, preto budú voliť práve vás. Máte veľké zastúpenie v prváckych triedach. Prváci vás dôverne poznajú. Povedal by som, že ste jeden z najpopulárnejších druhákov medzi prvákmi. Vaši kritici však hovoria, že vaša kampaň je slabá. Nemá nejakú vážnu myšlienku. V podstate ste nepovedali podobne nič, čo by ste chceli zmeniť v parlamente, okrem toho, že tam chcete priniesť zmenu. Ja sa teda pýtam, že čo myslíte pod pojmom zmena a akú zmenu chcete priniesť, aby ľudí, ktorí vašu kampaň vnímajú ako slabú a neopodstatnenú, tak ako ich chcete presvedčiť, že tá zmena má nejaký zmysel a že ju teda fakt prinesiete? Ďakujem za túto otázku a čakal som túto otázku popravde, pretože moji kritici nevedia o mne vôbec nič a preto točím tú debatu s pánom Michalom Markom. Moju kampaň označuje za slabú, avšak na kampaň... To povedal, že ju označujem ja. Nie, ja som hovoril o nich. Oni. Dobre teda, tak sa ospravedlňujem. V poriadku. Označili ju za slabú, avšak ja mám na kampaň ešte 3 dní. Čo keď 4 dokonca. Čo keď príde niečo veľké, čo keď toto. Jak môžu označiť kampaň za slabú, pokiaľ ešte nie je ukončená? Ďakujem pekne za odpoveď. Presúvame sa na ďalšiu otázku. Ako všetci vieme, tak crop topy, tepláky a iné formy oblečenia sú v našom školskom poriadku zakázané. Vadí to niektorým učiteľom, nájdú sa aj výnimky. Ja sa vás teda pýtam, ak by to bolo v právomoci parlamentu, respektíve vás, zmenili by ste teda vnútorný poriadok školy, aby tieto oblečenia, myslím tým crop topy, tepláky, neboli už označené za neslušné a teda aby neboli zakázané v školskom poriadku? Môžem sa spýtať, rozprávame sa iba o crop topoch a teplákoch konkrétne? Crop topy, tepláky a iné formy oblečenia, ktoré môžu výjsť nevhodne pre vyučujúceho. Tak, podľa mňa, neviem, ako je nevhodné pre vyučujúceho tepláky, ale ako tým chcem povedať, že téma oblečenia je veľmi citlivou témou, do ktorej neviem, či by som vedel vyjadriť svoj konkrétny názor, avšak ja som za, samozrejme, crop topy a tepláky nie je zlá vec, no všetko má svoje medze. Tie crop topy by mali proste, môžu byť, ale nech sú nejak odmedzené, nech to nie je že úplne že odhalené a ja osobne v teplákoch nevidím žiaden problém, ale ja by som si ich v živote na seba do školy neobliekol. Takže to je asi všetko, podám teraz mikrofón Míšovi. Ďakujem pekne. Ja s týmto problémom mám osobnú skúsenosť, keďže v našej triede je to často riešené, teda v lete. To si nosú crop top? Nie, myslím tým dievčatá v našej triede, ktoré nesúhlasia s týmto pravidlom a považujú ho za hlúpe. Učitelia často používajú argument, že by to vyrušovalo akože mužskú časť triedy, čo si myslím, že je úplne blbé, pretože kto proste... čo si o nás myslia o chlapcoch, že sme nejakí proste barbari alebo čo. Takže si myslím, že by to malo byť povolené, lebo akože všade aj na ulici je to akože povolené a tak a škola by nemala byť nejaká výnimka. No a tepláky, tak každý by sa mal cítiť pohodlne, hlavne v škole podporuje to podľa mňa aj tú pohodu žiaka, tým pádom sa aj lepšie akože bude učiť a sústrediť. Ja sám si občas zoberiem tepláky do školy a už som mal nejakú narážku od nejakého vyučujúceho, že či akože prečo nosím tepláky v škole, ale nebral som si to nejak k srdcu, ale myslím si, že tie tepláky sa až tak neriešia ako tie crop topy. A tie crop topy tiež, akože keď je niekomu teplo, tak proste, lebo naozaj v tej našej triede napríklad je v lete akože strašne horúco a okolo tej obednej hodiny je to strašné proste, nedá sa to vydržať, takže tak. Súhlasím. Ďakujem pekne za odpovede. Presúvame sa na ďalšiu otázku. A to je, ak by ste mohli, čo by ste v školskom poriadku zmenili, respektíve čo považujete za nedostačujúce v školskom poriadku a čo vám osobne vadí v rozvoji života na našej škole? Tak ja osobne, neviem, či je to úplne v školskom poriadku, ale mne osobne vadí pravidlo, že keď to nie je prvá hodina, ale nie je to ani po 5. hodine, tak to nemôžu byť voľné hodiny, ale v kuse to suplované hodiny, v čom nevidím vôbec žiaden význam, pretože niekedy nerobíme na tie hodiny vôbec nič, ale ten čas by sme mohli stráviť na chodbe, kde by sme sa mohli v kľude učiť. Čiže toto by som zmenil a
možno by som aj dovolil, že môžu žiaci do obchodu si niečo kúpiť, ale ako viem, toto asi nebude v mojej právomoci. Ďakujem. Takto z rýchlosti by som nevedel nič vymyslieť, iba teda tie crop topy, ako bolo v tej predchádzajúcej otázke, a teplaky. No a samozrejme to, čo vraví pán Kotian, je dobrá narážka. Ja by som skôr chcel, aby sa mohlo odísť zo školy pred 5 hodinou, pretože je to také dosť blbé akože nariadenie a myslím si, že by to spríjemnilo život veľa ľuďom. Áno. Dobre, ďakujem pekne. Presúvame sa na predposlednú otázku a to je, vymenujte mi prosím 3 kladné a 3 záporné vlastnosti na vašom súperovi. Michal Marko. Energický, šarmantný, rýchly a negatívne. Nerozmýšľa niekedy, takže prchký trošku aj a čo také ľahkomyselný. OK. Tak ja by som vymenoval nejaké dobré vlastnosti, tak je to kamarátsky človek, vtipný a veľa sa usmieva, taký vtipný, no áno. A negatívne vlastnosti, tak neviem, nebudem tu dávať nejaké negatívne vlastnosti na svojho súpera, keďže som slušný človek, takže mám pána Kotiana rád proste ako kamaráta, takže tak. Pán Michal Marko, ja príjmem kritiku, porozmýšľajte trošku. Prebačte, fakt, neviem vymyslieť teraz nejakú zlú vlastnosť. Akože... neviem. Prepačte, ospravedlňujem sa. Poďme na ďalšiu otázku. Ešte jednu doplňujúcu otázku sa vás opýtam. Predstavte si modelovú situáciu, že v parlamente školskom je určitý návrh, s ktorým súhlasí drvivá väčšina parlamentu. Vy však s ním nesúhlasíte. Ako by ste sa zachovali? Hlasovali by ste s davom, alebo by ste povedali svoj návrh, respektíve by ste sa zdržali hlasovania? Ja som typ človeka, ktorý sa nebojí vyjadriť svoj názor, takže ja by som si ten návrh najprv argumentoval, prečo za ňo súhlasím, respektíve nesúhlasím, ale nechal by som sa presvedčiť aj o opaku. Keby to dáva zmysel, som schopný zahlasovať s väčšinou, ale ak s tým nebudem súhlasiť, s väčšinou hlasovať nebudem. Tiež som na tom rovnako. Stojím si za svojím názorom a keďže atmosféra v parlamente je priateľská, tak by som sa nebal nejak komunikovať so svojím, akože komunikovať môj názor a oni by mi vysvetlili, prečo akože súhlasia s tým, s čím ja nesúhlasím. A to je tak všetko, akože nehlasoval by som za to, čo nepodporujem. Prečo by to nedávalo zmysel? Dobre. Po krátkej pauze sme späť a prechádzame na ďalšiu rubriku krátke otázky s odpoveďou áno, nie. Pán Kotian, my si... Ale poprosím vás, poprosím vás, sadni si. Odkedy si týkame? Ty hajzel? Sadnite si, dobre. Zabudol si lieky. Sadnite si, dobre. Trbe ti úplne? Pána Boha, toto nie je možné. Ešte pokračuješ, ešte v tom budeš pokračovať. Buď ticho, daj si lieky. Ty buď ticho. Dobre, ukludnime sa. Bože, s kým to ja natáčam? Ukludnime sa, dobre? Lepšie oponenta si mi dať nemôžem. Ukludnime sa. Tak toto, čo práve ste diváci mohli vidieť, je vysoko neprofesionálne a s mojím amatérskym moderovaním to nemá nič spoločné. Fakt som toto nečakal od mojich účastníkov debaty a považujem to za vysoko neprofesionálne, veď spravte si o tom obraz sami. Ja sa teda spýtam, prečo, pán Marko, ste sa nesnažili situáciu ukludniť a vy, pán Kotian, aký dôvod malo vyprovokovať vášho politického súpera, o ktorom ste pred chvíľou tvrdili, že je kamarátsky a že ste dobrí kamaráti? No nechápem toto tu, bolo to už akože celkom napäté tu na, viete, to napätie tu na z tých otázok, tak som proste vybuchol, no je to tak, ale nerozumiem, prečo pán Kotian začal takéto tu
takýto tu akože fight. Už akože mimo záberov ma tu búchal, udieral a akože to vám samozrejme nemôžem to nejak potvrdiť, iba akože moje slova, ale videli ste čo akože spravil tu na zábere a je to proste hrozné, ako ja nechápem toto proste, čo to má znamenať. Tak no, už, budeš ticho. Tak, daj sa neký. Tak už backstage proste Mišo do mňa v kuse džubal aj do mojej kampane, do všetkého a som sa už proste, je to síce, stále ho beriem ako kamaráta, ale už som nevedel proste, som musel niečo zrobiť, som kľudný človek, ale niekedy to proste vybuchne, ale Mišo proste nevie to zobrať chlapsky a hneď musí proste útočiť. Nevie proste sa zasmiať a sadnúť si a pokračovať tom. Ja som to bral ako taký malý vtipek, no. Tak toto akože vtip nebol. Dobre, poprosím vás teda ešte jednu otázku. Nemyslíte si, že toto je pre vás vlastne zlý obraz, že povedzme si, nebude sa vám dariť v parlamente, nejaký návrh vám neprejde. Teraz čo ak si o vás diváci budú myslieť, že takto budete reagovať za každým, keď sa vám nebude dariť? Nechajte ma dopovedať, prosím. Ako chcete divákom túto situáciu vysvetliť, čo sa práve udiala, okrem toho, že ste sa vyprovokovali v backstage, čo nemali možnosť vidieť, a ako majú diváci vám veriť, že vy toto nebudete robiť aj v parlamente? A porade akože nedodržujeme? Ale... Tak akože samozrejme, my s Mišom sme kamaráti a obidva vieme, že to s kamarátmi môžeme dovoliť, ale v parlamente by sa to nikdy nestalo. My s Mišom sme ľudia, ktorí berú parlament s nadhľadom a táto vec sa proste deje v tých politických debatách, to vidíme aj v našej politike a proste ja som s Mišom schopný spolupracovať aj pri týchto tu vtipkoch. Áno, v parlamente to berieme profesionálne, akože ospravedlnil by som sa Lukášovi, keď aj by sa aj on mne ospravedlnil, by sme si to nejak vyriešili. Prepáč, Lukáš. Prepáč. A v tom parlamente je tá atmosféra priateľská, není to tam napäté, takže by určite nedochádzalo k nejakým takýmto proste veciam, by sme si to tam normálne vyhovorili, že on má nejaký názor, ja mám nejaký názor, takže asi tak. Ďakujem pekne za otázky a som veľmi rád, že ste sa zmiernili medzi sebou. Po tejto mimoriadnej rubrike prechádzame na ďalšiu, ktorú sme mali naplánovanú, a to sú krátke otázky s odpoveďou áno, nie. Takže vás poprosím o odpoveď áno, nie, stručne, nie celou vetou, ako to bolo v predložilej rubrike, a iba na otázku, ktorú som vám ja položil. Podporili by ste akcie, ktoré by vznikli v spolupráci s inou školou? Áno, podporil. Áno, podporil. Podporili by ste viac oddychových zón v škole? Áno, podporil by som. Áno, aj keď neviem kde. Ste za to, aby na školských chodbách bolo viac rastlín, alebo skôr viac priestoru na študovanie na úkor tých rastlín? Som z prírodovednej triedy, takže určite tie rastliny. Podľa mňa rastlín tam netreba a je to vo vnútri, či by tam neprúdilo slnko, čiže študijných miest, alebo jak to nazvať. Považujete sa za tímového hráča, alebo skôr človeka, alebo skôr za vodcu? Keďže som aj predseda triedy, tak asi ten vodca. Tímový hráč, ale aj so rolou vodcu som stotožnený. Buď jedno alebo druhé. Poprosím vás odpovedať buď jedno alebo druhé. Tímový hráč. Režia, kde mám vodu? Režia, vodu vás poprosíme doniesť. Musím vám potom ísť sám, to nemyslíte vážne. Pán Marko, kľud, dobre, voda bude o chvíľku doručená. Ďalšia otázka. Ste ochotní obetovať svoj voľný čas pre školu a od stupnici od 1 po 10 ako veľmi? 1 vôbec, 10 veľmi. Prepáčte, zopakujete ešte otázku, prosím. Ako veľmi ste ochotní obetovať svoj voľný čas pre školu na stupnici od 1 po 10? Asi 7, 8. Asi tak nejak, no. Keď je to samozrejme, no dobre, to je dlhá už otázka. Áno, som a mojou odpoveďou je 6-7. Ďakujeme vám. Ak by bola možnosť o to stať sa predsedom školského parlamentu, išli by ste do toho, či sa ešte necítite byť pripravení na takúto veľkú zodpovednosť? Pán Marko, čo je na tom vtipné? Čo je na tom vtipné, pán Marko?
Pán Marko, čo je na tom Čo si zrobil? Ty si Dilino. Ak by bola možnosť stať sa predsedom školského parlamentu, uchádzali by ste sa o túto pozíciu, či by ste ju prenechali niekomu inému? Uchádzal by som sa o tú pozíciu, ale to, že či by som sa tam dostal, by som prenechal na počte hlasov, ktorí ma zvolili. Nekandidoval by som na predsedu, pretože sa na to ešte necítim. Až o rok. V prípade, že by som sa dostal. Ak by bola možnosť upraviť zvonenie v škole, navrhli by ste zmenu, myslím tým čas, kedy zvoní. Ešte raz, čo ti drbe, jaký čas? Ak by bola, dobre, preskočíme túto. Ste spokojní s atmosférou na Poštovej? Áno, myslím si, že je tam dobrá atmosféra. Áno, som plne spokojný. Otázka, teda úplne mimo rubriky, ale myslím si, že dosť podstatná je, ak sa teda stanete členom školského parlamentu a budete pomáhať na Erasme pri našej škole, pri príchode zahraničných žiakov, tak by som vás teraz poprosil stručne opísať buď v angličtine alebo v inom cudzom jazyku našu školu, život na škole, aktivity, ktoré máme na škole a celkovo, aký máte pocit z našej školy. Ospravedlňujem sa za moju angličtinu, keďže nechodím do anglickej triedy, ale uvidím, čo to dá. So, hello guys, this is Gymnasium Poštova 9 in Košice. It's in the city center, yes, and we have a great life in this school, and we have immatriculation place and like a ball for the women and men to come there, and we like studying here in Poštova because we are gymnasium and we have lots of friendly atmosphere. And yes, I'm sorry for my English, but I hope you will enjoy Košice and staying here in the gymnasium. Yes. I am prenechávať word to Lukáš Kotian. So hello guys, welcome at Gymnasium Poštova 9 in Košice. It's the best school in our country. We are, I don't know what to say about this school. We have very great people here and we are in the city center. It's the best school here, like I said, and this is the school with the best people in Slovakia. And I hope you will enjoy staying here and the activities we will show you. Yeah. Oh, yeah, that's it probably. Akože opakovať slovo best miliónkrát, to je akože celkom trápne, pán Kotian. Dobre, mohli ste sa zdržať tieto poznámky, nie sme na hodine angličtiny. Po krátkej pauze prichádzame na ďalšiu rubriku a to sú otázky, ktoré si superi budú dávať navzájom. Poprosím vás, nemáme reklamu tu na žiadnu promovať, dobre? Takže, poprosím vás, pán Marko, aby ste položili jednu otázku pre supera. Pán Kotian, vás poprosím na ňu stručne zareagovať a potom položiť tiež otázku pre vášho supera. A takto to spravíme 3-krát. Pán Kotian, taká otázka dosť na telo. Prečo máte 2 metre? Pretože som sa takto narodil a vyrastol som. A moja otázka na Michala Marka. Prečo v kampani spomínate iba mňa, respektíve plánujete spomenúť aj iných protikandidátov v takto kritickom smere ako mňa? No, nemyslím si, že to bolo nejak kritické veľmi, ale áno, mám v pláne spomenúť. Ešte sa teda rozhodnem s mojim tímom, že či to spomenieme, alebo budete len akože vy jediní. No a tak no, ale mám v pláne niekoho ešte spomenúť, takže asi tak. Ja mám pokladať otázku. Dobre. Pán Kotian, taká dosť otázka teraz, na ktorú určite nie ste pripravení. Prečo ste ukradli
striedného fondu 2. B triedy peniaze na výstavbu vašej haciendy, ktorú som ukazoval v videu. Môžem ho tu ešte potom ukázať. Takže peniaze som neukradol, táto hacienda patrí môjmu známemu a vôbec som neukradol žiadne peniaze a hlavne nie z triedneho fondu, pretože triedny fond majú na starosti iní ľudia. Pokladám vám ja otázku. Dobre, prepáčte, som ešte chcel niečo dodať k tomu. Prepáčte, váš známy sa volá tiež Lukáš Kotian? Pretože v katastri bolo napísané, že je to hacienda Lukáša Kotiana. Môžem sa spýtať, viete mi to teraz nejak dokázať? Na oficiálnej stránke bez strihov, bez editovania? Nemám mobil, prepáčte. Tak to tu vložte, poprosím vás a uvidíme, kto je luhár. Dobre, pán Kotian, uvidí sa to. Dobre, poprosím otázku od pána Kotiana. Michal, Marko, hovoríte, že čo slúbite aj dodržíte. Čo plánujete slúbiť tento rok? No, chcel som teda vyskúšať ešte raz tú noc na škole, ale samozrejme nemôžem sľúbiť, že to aj splním, ale to, čo môžem sľúbiť, že to skúsim. A takisto by som chcel vytvoriť Instagram parlamentu pre lepšiu transparentnosť parlamentu do žiakov. Pridávali by sa tam nejaké fotky, napríklad z backstageu akcií pripravovaných, aby sme mohli promovať náš parlament medzi inými školami a zapojiť sa do súťaží ako napríklad Kryštálový globus, ktorý sme minulý rok vyhrali ako parlament a nemyslím si, že väčšina ľudí na tejto škole o tom vie a myslím si, že by o tom mali vedieť viacej. Ja osobne som o tom vedel, ale takto, keď to chápem správne, vy hovoríte, vy sľubujete, že ten Instagram založíte a že to zoberete do vlastných rúk a nenecháte to na iného ako všetky veci minulý rok? Prepáčte, skúste mi ukázať nejaký príklad, kde som prenechal niečo, čo som ja mal na starosti do rúk niekoho iného potom. Ale áno, samozrejme, bral by som to do vlastných rúk, kebyže k tomu mám teda prístup, čo by som asi mal, kebyže som to vytvoril. A snažil by som sa tam pridávať nejaké príspevky, ale samozrejme by som to nechal aj na niekoho iného, lebo ako som už predtým spomínal, nemám čas vždycky, ale myslím si, že to je aj lepšie, aby k tomu mali prístup viacej ľudí, lebo vedia dať nejakú spätnú väzbu, vedia pridať aj niečo oni. Viete, nemôžem fotiť úplne všetko a hodia sa mi fotky aj z iných uhlov, potom by sme to dali dokopy, vybrali najlepšie a takže myslím si, že by to mohla byť spolupráca, ale určite by som sa do toho podielal väčšinou ja. Tak napríklad dajme tomu, že asi nič si neprenechal nikomu inému, lebo nič si minulý rok v parlamente nerobil. Akože prepáč, už ste ma tu akože týmto tu na mňa útočili a povedal som vám, že som pomáhal s organizovaním akcií školských, keď som na to teda mal čas, pretože som športovec a chodím na nejaké sústredenia a nie vždycky som mal čas, za to sa samozrejme ospravedlňujem a chcel by som to tento rok napraviť, ale akože nemyslím si, že som nič nespravil na tejto škole. To je akože veľmi ostrá kritika na moje meno. Môžem sa spýtať? Môžem sa len spýtať? Nie je povinná účasť na tých školských akciách, na tom pomáhaní v rámci školského parlamentu? Je to, že sa angažovali, alebo je to povinné v rámci školského parlamentu prísť a pomáhať s organizáciou? Nie je to povinné, ale v podstate kvôli čomu idete do toho parlamentu, keď nebudete pomáhať? Ja nechcem poukázať na toto, chcem poukázať na to, že to bolo, že ste to museli zrobiť. Čo ste angažovali, čo ste doniesli do toho parlamentu a čo ste tam proste zrobili okrem toho, že ste pomáhali na tých troch školských akciách, na ktorých sa angažoval každý člen školského parlamentu, pokiaľ mohol. A prečo kandidujete do parlamentu, keď nemáte na to čas? Povedal som, ako som povedal už minule, že snažil by som sa tento rok si nájsť ešte viacej času, ako som minulý rok do toho dal. A nemôžem povedať, že som nič nepriniesol, pretože som doniesol nejaké nové nápady, keď sa tvorili nejaké akcie. A teraz vám tu nebudem ukazovať príklady, ale
Akože prepáčte, pán Koťan, vy si pamätáte napríklad, akože čo všetko ste spravili, ako ja neviem, napríklad v škole alebo tak. No a teraz ste ma vyvedli z miery, teraz už ani neviem, na čo mám odpovedať, prepáčte, ale áno, snažil by som sa nájsť viacej času a jasne, minulý rok som tam bol ako prvák, nepoznal som sa s tými ľuďmi až tak, tento rok už sa tam so všetkými poznám a nehambím sa priniesť nejaké lepšie nápady, viacej by som chodil do tých tried, dával by som teda tie ankety aj cez ten Instagram toho parlamentu, to je nejaká moja inovácia, aby som toto napravil. Každý teda robíme chyby, áno, a týmto by som to chcel, tento ročník by som to chcel ako naštartovať, znovu tam dať tú energiu, ako ste aj vy povedali, ten vibe. Môžem? Dobre, poprosím vás zareagovať. Posledná otázka, že keby ľudia nie sú... Po európskej vlajke, pán Michal Marko. Teraz sme vymaľovali štúdiu, aby toto spravíte. Vidíte, takto, pozrite, čo tu robí. Najprv si tu pýta chrumky, potom si tu pýta vodu, pije nám vody. Pán Koťan, pán Koťan. Vidíte, Veci. toto je váš kandidát. Veci, pán Koťan. Veci, takže posledná moja otázka je, keby nič nezrobíte znova tento rok v parlamente okrem tých akcií, kandidovali by ste aj v 3. ročníku? A zasa nič nerobili? To, že či zasa, ako povedal pán Koťan, ja si nemyslím, že to bude zasa. To, že či tento rok niečo neurobím, alebo urobím, uvidíme. A určite by som kandidoval. A áno, a tento rok mám v pláne robiť nejaké veci, veľa vecí. A uvidí sa, že či vy spravíte niečo. Napríklad? No napríklad to som povedal, pán Koťan, mali ste počúvať, prepáčte ma. Okrem toho Instagramu. Dobre. A čo máte vy v pláne, pán Koťan, zmeniť? Okrem toho, aby to malo viac energie, viac vibe. Čo máte pod tým? Dobre, už vám vypršal čas. No to je moja tretia otázka, prepáčte. Už boli viac ako 3 otázky, už vás budeme musieť stopnúť, režia mi hovorí. Poprosíme vás dopovedať túto otázku, vy stručne zareagovať a potom prejdeme ďalej. Teda čo vy chcete priniesť do toho parlamentu, okrem viacej energie, viacej vibe, lebo neviem, akože čo pod tým myslíte, čo to znamená? Mohli by ste mi to objasniť, prosím? Takže pracovitosť a angažoval by som sa do všetkého, do čoho by som sa mohol. To je v podstate to isté, čo ste my vyťahovali na oči. Vidíte? Skáče mi do reči. Nevie. Pán Marko, konite sa. Ďakujem pekne. Takže nič nepovedal. Mali ste svoj priestor, mohli ste povedať svoje myšlienky. Dobre. Ja sa vás chcem ešte spýtať. To je otázka, ktorú asi prváci to minulý rok nezažili, ale ja ako prvák si pamätám veľmi dobre predvolebnú kampaň Jana Javora, kedy v jeho triede zorganizoval, povedzme to takto, meeting žiakov, kde stručne, ale veľmi zreteľne predstavil svoje plány v školskom parlamente a dokonca tam bolo aj občerstvenie. Vám sa, pán Marko, tento plán trošku komplikuje, ak ste to mali v pláne, ale chcem sa vás teda aj pán Marko, aj vás, pán Koťan, spýtať, či teda čo máte v pláne a že či vy, pán Marko, máte v pláne prísť do školy, aj keď vlastne vaša trieda a trieda 2D bude na dištančnom vyučovaní až do stredy. Áno, všetci, čo ste videli moje posledné video s Matejom Lovašom a aj tí, čo ste ho nevideli, tak vám dám náznamosť. V prvej C cez veľkú prestávku v pondelok bude stretnutie, kde bude občerstvenie, budeme tam prezentovať našu kampaň a keďže chcem pre tých ľudí spraviť toto, tak určite prídem do školy aj na úkor mojej prestávky teda a áno, prídem, takže asi tak. Môžem mať doplňujúcu otázku? Ja chcete si za 20 minút prísť z vášho bydliska do školy, propagovať to a vrátiť sa späť, aby ste neovplyvnili vaše vyučovanie? Škola je inštitúcia na vzdelávanie, takže to spravím tak, že ráno prídem, budem sa učiť tým pádom v škole, prestávky budem tráviť v škole a áno, je to akože na úkor môjho pohodlia, ale čo by som nespravil pre svojich akože ľudí, pre svojich voličov. Vás, pán Koťan, poprosím zareagovať, či máte v pláne podobnú aktivitu spraviť aj vy, respektíve niečo na iný štýl. Tak ja som to zobral ponímaním z iného štýlu, budem chodiť po triedách, pýtať sa otázky žiakov a
propagovať môj program, ktorý mám vymyslený a možno niečo zvážim na takýto tu štýl, ale nechcem, aby to vyznelo tak, že kopírujem pánov kandidátov z opozície. Ďakujem pekne. Budete mať potom priestor ešte na konci na záverečné slova. Ďalšia moja otázka, teda tiež čo sa týka tohto predvolebného obdobia je, čo by ste spravili v prípade, ak by ste sa do školského parlamentu nedostali? Ak teda nie som dostatočne dobrý, čo rozhodnú voliči a nezvolili by ma do parlamentu, tak by som prišiel pomáhať do pomocnej rady, čo je vlastne priestor pre ľudí, ktorých nezvolili alebo nechceli kandidovať, aby sa angažovali v týchto akciách a aby som dokázal voličom, ktorí ma nezvolili, že to myslím vážne a že chcem túto školu zveľaďovať. Taktiež by som prijal ponuku pomocnej rady a naďalej by som sa angažoval aj v akciách, ktoré idú mimo parlamentu, napríklad Medzinárodný maratón mieru, ako som tento rok pomáhal, a tieto tu podobné akcie. Ďakujem pekne. Myslím si, že môžeme prejsť teda už k záveru a to budú teda nejaké záverečné slova, ktoré vy môžete, ale nemusíte svojim voličom povedať, ako ich presvedčiť, že vy ste tá správna voľba a tiež nejaké veci, ktoré ste nedopovedali a teraz ich chcete povedať. Takže vás poprosím stručne tak do 30 sekúnd záverečné. Lukáš Kotian tu vyťahoval niečo na mňa, že ako by som dokázal prísť na veľkú prestávku a akože neukrátiť sa o online vyučovanie. Ale chcel by som ukázať jeden záber, ktorý dal na svoj Instagram, kde počas online hodiny bol vonku zo svojho bytu. Priložím to tu do toho videa, akože pán Kotian, vy tu na mňa budete útočiť s týmto, ale sám to robíte. Ako by povedalo ľudové príslovie, vodu káže, víno pije. Nech sa páči. Môžem sa spýtať, ľudia, neviem, či ma sledujete na mojom Instagramom, určite mám cez 200 sledujúcich. Videli ste to niekto? Avšak, sú také dôkazy, že som bol, zapájal som sa aktívne, čo dokazuje EduPage, kde mám zapísané aktivity na hodinách počas online výučby. Takže fakt neútočíte na správneho. Ale ja k svojmu času chcem povedať, že voľte mňa, dúfam, že budem dobrý kandidát a taktiež chcel by som aj, aby ste volili aj Miša Marka, keď vám vidieť na ňo hlas, pretože je to dobrý kandidát. Takže voľte nás obidvoch, keď máte príležitosť, pretože zastávam sa toho názoru, že Mišo Marko môže dostať druhú šancu na tú opravu, pretože minulý rok to nebolo ideálne a ja chcem ukázať, čo v mne je, takže a voľte nás oboch. Ďakujem. Pán moderátor, dajte mi ten mikrofón. Ďakujem pekne, pán Kotian. Ďakujem pekne, pán Kotian, že ste akože vyzvali voličov, nech hlasujú za nás oboch. Ja si myslím, že tiež mali by ste voliť aj Lukáša Kotiana. Sice to tak nevyzerá, ale sme kamaráti naďalej, takže asi tak. Nech sa páči, pán moderátor. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ako môžete vidieť, práca moderátora je ťažká, niekedy je pekná, niekedy je ťažká, teraz bola ťažká. Ja vám len na záver chcem povedať, že blížia sa teda tie voľby, rozhodujte sa rozumom. Dúfam, že táto predvolebná diskusia vám aspoň nejak pomohla sa rozhodnúť, a keď nie, tak aspoň máte zábavu. Ospravedlňujem sa za amatérsky komentátor, aj to, že som oblečený jak tekvica, ale tak dúfam, že vám to až tak nevadilo, robím to úplne že prvýkrát a ďakujem vám pekne, že ste to dopozerali až tu. Taktiež vám veľmi pekne ďakujem za to, že pôjdete voliť a prosím vás, každý, kto máte tú možnosť voliť, tak voľte, vyberte si jedného kandidáta, alebo viacerých, môžete si kľudne vybrať pre prvákov, malo by to byť až okolo od 1 až do 11, pokiaľ sa nemýlim, takže myslím si, že určite aspoň jeden sa nájde, koho by ste zvolili. Sledujte kampane, ktoré vám pomôžu pri rozhodovaní a tešte sa na štvrtok, bude to veľký deň, je to
Myslím si, že je pekná udalosť voľby. Treba si vážiť voľby, treba si vážiť demokraciu. Ja sa s vami lúčim. Ďakujem veľmi pekne mojim účastníkom, mojim hosťom, aj mojim účastníkom diskusie. Neopravujte ma, prosím vás, už fakt mám na mále to tie nervy z vás. Takže ďakujem pekne hosťom. Vy mi ešte dlžíte, tu včera sme maľovali stenu, aby ste tu hodili plechovku. Ešte na európsku vlajku, takže teraz... Áno, takže áno, Michal Marko sa ospravedlňuje. Ja mu tu... Na konci budete mať priestor. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa vo štvrtok v škole. Dúfam, že sa vám páčila táto predvolebná diskusia a určite podporte. Ja určite podporujem Michala Marka aj Lukáša Koťana, lebo ja si myslím, že každý z nich má niečo do seba a sú to rozliční ľudia, ale keď sa dvaja dajú dokopy, tak si myslím, že školský parlament sa pekne doplní. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem. Ďakujem za krásne slova pánovi moderátorovi. Nevadí, každý robí chyby. Áno, určite si pozrite naše najlepšie kampane z celého ročníka. Lukáš Koťan a Michal Marko a dúfam, že nás budete voliť. A ja ďakujem za pozvanie, avšak vyhol by som sa na budúce tomu amatérizmu komentátora, pretože bolo to fakt zle. No, hlavne to, ako mi skákal do reči. A bol oblečený. Hej, presne tak, akože my tu máme košele, my sme tu slušne oblečení. Čo to má znamenať, Doriti? Čo to má znamenať? Ja sa... Končíme.